Jeden z najväčších zamestnávateľov v našom regióne plánuje rozšírenie svojej výroby, pričom počíta i so študentmi zo strednej priemyselnej školy. Pri tejto príležitosti navštívili podnik trenčiansky župan Jaroslav Baška i primátor nášho mesta Jozef Trstenský. Jedna z firiem pôsobiacich v našom meste, ktorá sa orientuje na automobilový priemysel, patrí ku kľúčovým zamestnávateľom nielen v Novom meste, ale tiež v celom regióne. Závod v súčasnosti poskytuje prácu približne 800 zamestnancom v úzkej kooperácii aj so strednými školami v zriaďovateľskej pôsobnosti trenčianskeho samosprávneho kraja. My spolupracujeme so strednou priemyselnou školou tým, že berieme na prax študentov a mnohí z týchto študentov si nájdú uplatnenie u nás, ale momentálne sme ešte len v príprave režimu duálneho vzdelávania v spolupráci s našou sestrou v Leviciach, kde máme centrum pre duálne vzdelávanie pre celý koncern na Slovensku. Firma sa momentálne zameriava na rozvíjanie priestorov pre zamestnancov, ako napríklad šatne, sprchovacie kúty či sociálne zariadenia. Plus rozširujeme parkovisko a budúci rok sa chceme pustiť do výstavby rozširovania závodu o ďalších 3000 štvorcových metrov, kde si nájde uplatnenie a hlavne výroba pre našich stávajúcich zákazníkov, to je hlavne Hyundai Kia, kde by sme mali nabiehať nové projekty v roku 2019. Priestory spoločnosti a výrobný proces si uplynulú stredu prišiel osobne pozrieť trenčiansky župan Jaroslav Baška v sprievode primátora mesta Jozefa Trstenského, ktorý sa zároveň oboznámili s investičnými zámermi spoločnosti. Pevne verím, že budeme môcť ponúknuť tento systém duálneho vzdelávania aj pre túto firmu v budúci rok, pretože tie ďalšie firmy, ktoré fungujú, už sú v tomto systéme duálneho vzdelávania s našou strednou priemyselnou školou a ja pevne verím, že práve v tejto dobe, keď je nedostatok kvalifikovanej pracovnej sily, sa vytvára taký tlak na tieto jednotlivé firmy, aby si vychovávali svojich budúcich zamestnancov už počas štúdia na strednej škole. Určite to bude prínos aj pre strednú priemyselnú školu a bude to prínos aj pre absolventov školy a bude to pre samotnú fabriku prínos, že budem mať kvalifikovaných pracovníkov, ktorých nebudem musieť zaškolovať, ale ono to nie je len o tom pozrieť si, akom prostredí ľudia robia, na akých strojoch, skvelých linkách, ale aj o tom zázemí celom okolo, ktoré treba vybudovať, aby spoločnosť tu bola spokojná. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.